Ahoj, ja som Poľsko a chcem vám ukázať jeden svoj deň. Dnes som tak išiel po lúke, keď som si spomenul, že práve idem do práce. Hneď som sa pozrel na hodinky, aby som zistil, že nestíham. Na ne som teda nečakal, dal vrtuľ do zadku a opaľoval. Dorazil som celý zadýchaný, ale hneď som zaklopal na dvere. Británia mi za pár sekúnd otvorila, ale bola trochu nahnevaná. Kde si zase bol? Už zase meškáš. Okamžite chod už robiť svoju prácu. Pozdýchol som si a išiel dnu. Vytiahol som zvon a zamieril do kúpeľne. Začal som tistiť ten posratý záchod a nemyslím to v tom vulgárnom zmysle. Doslova som mal pocit, že sa mi to hovno v nozi smeje. Veď počkaj, ja ťa tak umiem, že ty už tam nebudeš. Hej, Polsko! Už ti to trvá strašne dlho. Šlín si, ak nedostaneš tú výplatu. Áno, pane. A umýval som záchod ďalej. Požnej. Konečne hotovo. Išiel som umyť podlahu, umyť okno, vymeniť žiarovku, Tou dobou som už mal pol hodiny po konci pracovnej doby, tak som išiel za Britániou. Teda, išiel. Dobrý deň, Británia, už som skončil. Môžem ísť domov? Choď a neopováž sa znovu meškať. Utekal som domov. Lenže keď som vyšiel von, čakalo ma nepríjemné prekvapenie. Vonku bolo úplne hnusne. Ach jo, kde je to počasie z rána? Cestou začalo ešte aj pršať a domov som prišiel celý mokrý. Nuž, ďalší ťažký a nudný deň v práci mám za sebou. Aspoň si teraz môžem odpočinúť. Konečne. Požnej. Z ničoho nič som sa zobudil. Pozrel som sa von a zistil som, že znovu vypadli dvere. Ach jo, už zás. Išiel som opraviť dvere, ale vonku nefúkalo. Zaujímalo mi ma, čo tie dvere znovu vyvalilo. Okamžite som utekal domov, lenže miesto dverí som mal rechtangla. Otočil som sa a utekal preč, lenže on ma začal naháňať. Bežal som a tá príšera bežala za mnou. Práve som sa včas zobudil a musel som bežať tento maratón. Čo to sakra je? V ďalke som uvidel dom Británie. Snáď by sa nenaštval, ak by som prišiel do práce skôr, nie? Británia, prosím, otvor. Neotvoril a to monštrum už bolo za mnou. Musel som bežať ďalej. V čase konečne začalo vychádzať slnko. To je moja záchrana. Rectangle začal trocha spomaľovať. Až nakoniec celkom zastal. Nemá rád slnko, proste mu nerobí dobre. Takže sa musel odpratať do lesa. Teraz sa môžem vrátiť domov. Ach jo, spal som asi hodinu a zvyšok noci som behal. Som tak unavený. Tak počkať. Kurva, zase nestíham. Točil som sa a ako raketa som bežal do práce. Veľmi rýchlo. Zaklopal som na dvere a meškal som už vyše 2 hodín. Británia mi otvorila znovu nahnevaná. Čas meškáš. Išiel som dnu. Myslel som, že proste pôjdem urobiť prácu, ale... Hej, poď so mnou. Au. Tak, každý deň meškáš minimálne pol hodiny. A v práci pomaly spíš. Prepáčte, pane, ale dnes v noci ma naháňal rectangle a... Áno, každú noc ťa naháňa Rectangle. Keď nie on, tak zväz, nacista alebo Svätá aliancia. Nie, včera ma nikto nenaháňal, len som zabudol. A zase Svätá aliancia ma nenaháňajú nikdy. Sú mŕtvi. Všetci. Nikto z nich ťa nemôže naháňať. Odchod. Išiel som preč. Na chodbe som si vzal zvon a zamieril do kúpeľne. Ja svoju prácu nenávidím. Konec.